momentálne na to, ale takto sa nejakú pár sekúnd. A je to tu odstartované. Pôvodne má sa to 12 km bola to step, ale vzhľadom technickým podmienkam a bezná kategória mužnických dielí vidíte zmena oproti tej kategórii, ktorú sme pred chvíľočkou uzavreli u rozumných pretekárov je v tom, že plus sa beží v záprahu jedným zvykom, ktorý ťahá svojho mašera. Pripravený práve pro vyštartovať, čo sa aj stalo. V čase 10 hodín 13 minút sme poslali na trať, ktorá je dlhá 11 km ďalšieho pretekára, ďalšieho mašera. Milisav Šeda odštartoval. Môj štartoval si som 10 minút 4 pozerám na hodinky 25 minút, to je tiež výborný čas. Toto 21 minút, niektorý 22, takže opäť skvelý čas. Práve teraz je v skvelý ruský reprezentant Milisav Šeda, štartové číslo 5. Áno, sedí vec, môžeme ísť ďalej, no tou ďalšou pretekárkou je Valentína Balatina, číslo 23 z Ruska. Vizuálne kontrolujem Vyzerátor na číslo 23. Tam taký ladírový pás, ako niečo poslúchali na pejsky. Trecí pretekárky v kategórii ženského skieningu poslali Valentína Balatina z Ruska a jej respektíve štartový čas 10 hodín 30 minút, už o minútku však štartujeme. Ale nemali